je to člověk a režisér, který velmi precizně a detailně pracuje, nejen so zpěvákmi jako solisti, ale kompletně so všetkými, co jsou na scéně. Nenechá toho Nabuka zliezť zo scény. Všetko, co se vlastně děje na scéně, sa viac menej odohráva v jeho mysli, v jeho psychike. Je tam obrovské množstvo emocií a farieb. A potom cez pauzu sa môžem napiť vody, ale v treťom a štvrtom dejstve znovu ostávam stále na scéne. Chvála Bohu, to je jeden z tých režisérov, ktorý sa zaoberá aj textom. To znamená, že nielen, že on sám rozumie, ale keď ide, povedzme, sa robiť nejaká veľká scéna, kde spieva zbor, tak on vlastne preloží kompletne tú celú situáciu, včetne textu, ktorý oni spievajú. A to si myslím, že je to najdôležitejšie, obzvlášť v divadlách, kde taliančina je, dá sa povedať, cudzia reč. Pre mňa Nabucco ako človeka, ako Dalibora Jenisa, začína tretie, štvrté dejstvo, kde sa v ňom vlastne prebudza ten cit k svojej dcére, strach o svoju dcéru, ktorú vedú na popravu, a vlastne to jeho zúfalstvo ako otca.